Tomáš Nováčik proti majstrovi, prvé kolo, Yaya Touré v Bystrici. Ináč to keby mi povieš tak pred 15 rokmi, keď som tu bol prvýkrát, že Yaya Touré, že tu raz bude a pôjdem to natáčať zápas, tak asi by som ťa vysmiel. Áno, a to nesúvisí s tým, že Slován nemá útok, Marcelli, Varsegian, Šporar zranený, čiže dnes to bude 1-1. 1-1? 1-1. To by som akože ako Bystričan by som bral 1-1. A zase na druhej strane asi nastúpi aj teda Polievka si určite. Aj Mišo Ďuriš a myslím, že z lavičky asi skôr, nie? Asi nebudú hrať na dvoch To ja neviem, ale videl som ich pred zápasom, boli v pohode, vysmiatí. Ináč vieš o tom, že má byť polka štadiona, že má byť vypredaná, vieš o tom? Čiže koľko divákov? Len na nejakých 5 tisíc by mohlo byť, 5-6. Musíte mi povedať, že koľko sledovateľov má na Instagrame tréner SK Slovan Bratislava Yaya Touré? To je moja otázka. Čo môžete natipovať? Že koľko má sledovateľov Yaya Touré na Instagrame podľa teba? Čo? 3 milióny 150 tisíc. Fú, ale blízko je nejaký, skoro prvý tým, čo ti tu zostane. Vieš bližšie, že koľko má Yaya Touré na Instagrame? Čo povedal? On povedal 3 milióny 150 tisíc. 3 milióny 200? Počkaj, ty hneď si to vyhral. Oni sú akí frajeri, ty kokos, kámo, nie? A to ako dali? A povie sa tuto, aký obetavý ocino. Že vraj Gen Z iba je závislá na Instagrame, diga, vedeli to presne. No, presne, vieš, to, že som rád. Ale zdravíme všetkých. Kiko, Ja som- Šenkovci. To je Bystrica. A to už, presne, to je to Bystrica, to je to srdce Slovenska. Koľká podľa teba skončí Dukla v tejto sezóne? Že bude podľa teba hrať o záchranu, alebo to bude taký stret tabulky? Alebo možno Ja si prekvapia? myslím, že bude hrať v tej druhej šestke, lebo aj OK. oni majú veľké zmeny v kádri, ale ja neviem odhadnúť, čo je tá skúsenosť Mišo Ďuriš, Robert Polievka, že koľko oni gólov môžu dať, že oni, keď im pôjde karta, vieš, že on potrebuje jednu šancu a premeniť. Čiže... Hej, no tak Ček Polievka, keď bol v Dukle, tak mu to išlo, no len aby mu tak v tom Maďarsku celkom mu to zase na druhú stranu nešlo, že tam dal asi 5 gólov za tie 2 sezóny, čo bol, že 3 a 2. To bolo málo. Ale... Hej, a tam sa trápila, ale... Ale ja som stretol pani Polievkovú a povedala mi, že urobila vývar, Polievku, fantastickú, nedeľnú Aj. a bude to strelecká Tak to je polievka. hat-trick, To je hej. akože inside story, ak hovado, to nikto nevie. Okrem toho, že pani Polievková fantasticky vyzerá, tak mu dala slepačí vývar taký, že Robert 2 A góly sme dnes. doma, Tomáš A Vážený. dal Here we viac go. ako 15 gólov za sezónu. No dobre, ticho domov, ja idem na futbal. Že koľko číselný typ? Číselný typ, počkaj ma. Asi 1-1. 1-1, ja som dal 1, že? Takže 1-1, dámy a páni, už niečo len 4 očka a už ide za... Ešte raz skonč, ale a teraz, že skončíš. Ako sa povie a na zrazu hornej štupni, že skončí. skonč a zrazu budeme na štadióne. Som ináč na futbale po dlhej dobe na šťavničkách v Bystrici a vyzerá to tu celkom pekne zaplnené zatiaľ. A to vonku bolo ešte 1 milión ľudí. Ja som zvedavý. Samba. Samba de Janeiro. Prvý náznak. 3. minúta, Yaya Touré spracoval.
Už som bol veľakrát v Bystrici na futbale, fakt od 13 snáď. A po dlhej dobe na zápase Dukly je naozaj že super atmosféra. Aj od domácich, aj od hostí. 10. minúta, 11.00. Trzeba bránu. Akurát sme si šli pre Kofolu a 0-2. Zatiaľ Slovan, čo mal dve šance, dal 2 góly. Bystrica zatiaľ nič, takže 0-2. Škoda, no, bodaj by sa Dukle podarilo aspoň dať jeden gól do polčasu, že nech vidíme ešte nejaký zaujímavejší druhý polčas, lebo zatiaľ to vyzerá jednoznačne pre Slovan. Teraz dlhý aut, Dukla, Polievka do 16 a opäť nič. 32. minúta, tak zatiaľ Slovan zaslúžene 0-2.
0-3. 35. minúta. Nečakal som až taký šiton za pol hodinu, že bude vybavené. Ale tak Slovan o triedu lepší, jednoznačne. Slovan totálna dominancia na lopte. V podstate takto vyzerá posledných 10-15 minút. Trošku mi to pripomína finále Španielsko-Argentína. S tým rozdielom, že je v 42. minúte 3-0. Daj šumek na Jaja Ture. Čo ešte kričia? Ivan Kmotrik sem išiel, tak snáď si zaplatí. Čo inému ostáva. Bystrica nevie nájsť absolútne recept. Prvý počas za chvíľku na konci, minúta nastavený čas. Bystrica mala pár breakov, ani tie nevyriešila dobre, veľa zbytočných strát lopty v strede ihriska. Naozaj Slovan má ten stred pola pevne pod svojou kontrolou a v útoku sú v podstate nebezpeční, mali 3-4 šance, vyhrávajú 0-3 zaslúžené po prvom polčase. Tak uvidíme. Koniec, čo nám priniesie druhý polčas. Zaslúžený potlesk od fanúšikov Slovana za prvý polčas. Ideme na klobásu a na pivo. Ideme na klobásu. Ideme na klobásu. Bol offside. Vyšiel s 30-kou Adam Grieger, z ihriska vyšiel s číslom 14 Alasama Iračan a na ihrisko prišiel s číslom 24 Matúš Tomáčkov.
Druhý polčas sa už viac menej iba dohráva, 86. minúta, stav 0-4, už nebolo nejako veľa šancí, ani na jednej, ani na druhej strane. Slovan prestriedal, prišli aj nové tváre na ihrisko, aj nová posila s číslom 70, meno vypadlo, tu je. A tak ešte snáď aspoň dobrá atmosféra, možno ešte nejaký gólik. A oficiálna návšteva bola, koľko som vral, 5300 divákov. Posledné 3 minútky plus nejaký nastavený čas. Ale celkom exkluzívne miesto, nie, Samko? Sa mi naozaj páči na Bystrici, je vždy, či je to hokej, kde som chodila dlho, ale aj futbal. Že aj keď možno nemajú také početné skupiny ultras, ako Slovan alebo Trnava, aj keď dnes je to naozaj na bystrické pomery celkom slušne zaplnená časť ultras. Táto nová, bohužiaľ, lebo minulú sezónu boli tam na hlavnej tribúne, presne oproti. A tam mi to prišlo také super, že viaci sa aj zapájali, tá hlavná tribúna, že sa zapájala, bolo to tam pod tou krytou tribúnou. Akože aj tu je to za mňa fajn, lebo je to aspoň pri tej rohovej zastávke, že sú bližšie ihriska. A tá hlavná bola super, no. Ale Leoš, ten chalan, kamoš z Bystrice mi vravel, že im to tuším, že zväz nedovolil byť na hlavnej tribúne, takže preto Ultras Bystrica tu 0-4 a práve skončil zápas. Slovan Bratislava vyhráva v Bystrici 0-4.